Proces modernizácie cintorína na Marianskej ulici sa začal ešte začiatkom roka, kedy prešiel do správy Mestskej spoločnosti Technické služby mesta Prievidza. Mesto z rozpočtu vyčlenilo zhruba 70 000 eur na nevyhnutné opravy. V nich je zahrnutá aj renovácia domu smútku, do ktorého sa v posledných 10 ročiach neinvestovalo. Začiatkom októbra došlo k výmene okien, ktoré boli v havarijnom stave. Keďže boli pôvodne z kovových rámov, ktoré boli skorodované. Takže v súčasnosti je už čas obnovy výplní vymenená. Jedná sa o tie okenné prvky a vo výrobe je ešte v súčasnosti vstupné dvere a výstupné dvere z toho foaje, z tej vlastne miestnosti, kde je posledná rozlúčka so zosnulými. Podľa dodávateľa by mali byť dvere osadené v priebehu 42. týždňa. Celkovo na renovačných prácach v dome smútku mesto preinvestuje tento rok 50 000 eur. Hotová je už aj oprava doposiaľ nefunkčného bleskozvodu. Nutné sú tiež klampiarske úpravy na streche. Máme v pláne v procese obstarávania ešte zabezpečiť opravu tej fasády, ktorú už tiež poznačil zub času. Uvidíme, ako nám povetrnostné podmienky umožnia. Nový šat dostane i interiér domu smútku. Po 17 rokoch sa priestory dočkali novej maľovky. Takže myslím si, že aj na tomto poli teda obyvatelia budú vnímať takú tú zlepšenú starostlivosť, možno tento majetok mesta. Rekonštrukčné práce na dome smútku chce správca cintorína ukončiť do konca tohto roka. Niečo však môže zbrzdiť počasie. Treba samozrejme aj zohľadniť to, že tam v podstate každodenne prebiehajú obrady, čo tiež nie je úplne ideálny stav, aby sa mohli tie práce robiť nejak každodenne a celý čas. Okrem oprav domu smútku je stavebný ruch aj v areáli cintorína. Správa majetku mesta tu robí obnovu hlavného chodníka. Prvých 100 metrov by malo byť hotových do konca októbra.